Jeden, dva, tri, štyri, dám si 5, možno 6. Hned je lepší pocit a zabudnem na stres. Žiaden chlastečíte, žiaden fet. Stačí iba málo a ja ubalím hneď. Čaute, zdravíte 4D. Chcem mi to pozvať 29. do Košíc. Tu Space, trieda SMP 22. A 21.9. v Čadci. Six Music Club, Palarikova 85. 4! Pocítiš ten celý tým.